Dobrý deň, v dnešnom tutoriále si vymodulujeme fontánku na pitie od Santo & Koula. Začneme platňou. Jej prvý bod v pohľade spredu so šírkou 800 mm a výškou 1300 mm. Oddialíme si. Ďalej zopakujeme v každom pohľade pomocou stlačenia pravého tlačítka. Urobíme si kružnicu v strede hornej hrany od dĺžnika s polomerom 290 mm. Ďalším krokom je vytvorenie si elipsoidu zo stredu a výškou 900 mm. Potvrdíme Enterom. A prepneme do zobrazenia Shade. Ďalším krokom je posunutie platne o 25 mm. Z tohto elipsoidu potrebujeme iba túto malú časť, tento výsek. Vycielíme to tak, že ho vyrežeme z tohto veľkého elipsoidu pomocou tejto a ďalšej platne, ktorú si teraz vymodelujeme. Označíme si elipsoid a ešte z tejto platne potrebujeme vyrezať tento prienik. Zase zopakujeme funkciu, označíme elipsoid a máme to vyrezané. A všetko, čo nepotrebujeme, môžeme vymazať. Medzi touto plochou a touto plochou potrebujeme robiť radius zaoblenie 100 mm. Použijeme radius 100 mm. Zadáme plochy. Skontrolujeme, ak je všetko v poriadku. A potrebujeme z týchto všetkých troch plôch pre ďalšiu prácu vytvoriť jednu. Čiže označíme všetky, buď pomocou postupného označovania s tlačením Shift a označovania, alebo tým, že označím jednoducho všetky plochy. Je jedno, ktorý spôsob budete používať, zvyknete si na jeden alebo na druhý podľa toho, ako budete potrebovať. Keď mám označené všetky tri, použijeme Join. Teraz vidíme, že nám to označilo do jednej. Túto plochu, z tejto plochy vytvoríme box, ktorý bude 10 mm široký a bude smerovať sem vonku. Na to použijeme funkciu Offset Surface. Tieto šípky nám ukazujú smer, ktorým budeme offsetovať. Zadáme si, že to chceme ako plný box alebo solid a jeho veľkosť offsetu bude 10 mm. Potvrdíme Enterom. Teraz vidíme, že sa nám tu vytvorili osobitné solidy alebo boxy a tie zase potrebujeme pospájať pre ďalšiu prácu, čiže zase buď postupným označovaním alebo označením všetkých ich označíme. A funkcia Boolean Union teraz, keď už máme hotové spojené do jedného boxu, si odstránime vnútornú plochu, z ktorej sme vlastne vychádzali a môžeme pracovať ďalej. V ďalšom kroku si vymodulujeme dva boxy, ktoré musia byť väčšie ako polovica tejto krúžnice, taktiež musia byť väčšie ako celá táto hrana. Preto použijem z tejto hrany
keď prídete na túto hranu, zmení sa vám bod na biely a môžete ťahať ďalej. Potrebujeme, aby to bolo vysoké 10 mm. Je tu. A potrebujem túto platňu dať o 35 mm nižšie. Plus vytvoriť ďalšiu platňu, ktorá bude o 50 mm nižšie. Na to použijeme funkciu copy. Zadáme hoci ktorý bod a potiahneme smerom nadol 50 mm. Môžeme to robiť takto. Potvrdíme Enterom. Ukončíme funkciu. Odznačíme. Vidíme, že teraz tu máme dve plochy. Tieto plochy chcem, aby išli iba po stred kružnice. Preto si vytvorím ďalší box. Približne do stredu kružnice, tak aby bol väčší ako tieto platne. Môžeme vidieť. A z týchto platní vlastne urežeme tento box. Označíme si obidve platne. Ball and difference. Označíme veľký, od ktorých chceme ubrať. Potvrdíme pravým. Pekne rozdelené. Ďalej potrebujeme, aby tieto platne mi vyplňali iba vnútorný priestor, vlastne aby sme stratili toto vonkajšie. A urobíme to jednoducho, zase pomocou funkcie Ball and difference, ale ako sme videli pred chvíľou, objekt zmizol, čiže vlastne aby sme to mali jednoduchšie, stačí, ak si objekt, ktorý budeme odrezávať, skopírujeme pomocou Ctrl+V. Teraz vidíme, že tie objekty sú tu dva. Označíme si platne a dáme z nich urezať hociktorý z tých polysurface. Potvrdíme pravým tlačítkom. Teraz vidíme, že máme tu vnútornú výplň a vonkajšiu. Označíme vonkajšie, môžeme vymazať. Z vnútorných výplní budeme vyrezávať valce. A táto pomocná kružnica, ktorú sme si robili na začiatku, nám na to poslúži. Urobíme si dve ďalšie kružnice pomocou funkcie offset. Jedna s veľkosťou 50 mm, zadáme 50, potvrdíme smerom dovnútra. A ďalšia, čiže zopakujeme funkciu pomocou stlačenia pravého tlačítka myši. Zadáme 70 a Enter. Čiže máme dve. A vytvoríme si najskôr z tej väčšej si vytvoríme valec, tak aby prenikal cez tú hornú platňu a pomocou Ball and difference berieme tento valec z tohto menšieho okruhu, urobíme to isté, aby prenikal cez spodnú platňu, označíme spodnú platňu, Ball and difference, označíme valec, potvrdíme pravým, máme tu takéto dve plochy. Ďalšie, vieme, že tieto hrany chceme mať zaoblené o 3 mm, aj táto spodná, aj táto horná plocha. A taktiež tieto vnútorné hrany tiež 3 mm zaoblenie majú mať. Použijeme na to funkciu Variable Radius Fillet, ale táto nám bude fungovať až vtedy, keď tento box a tieto budú ako jeden. Spojíme si ich teda funkciou podobnou, ako sme spájali tento vonkajší box. Označíme si všetky tri boxy a Ball and Union. Pekne nám to spojilo. Teraz keď to máme spojené, môžeme si zapnúť funkciu Variable Radius Fillet, do radiusu zadať 3, potvrdiť Enterom a označovať hrany.
Keď máme všetky hrany vybraté, potvrdíme pravým tlačítkom. Skontrolujeme radiusy. Keď sme spokojní, potvrdíme pravým tlačítkom. A máme tu výsledok. Tento istý postup opakujeme pri vytváraní zaoblených rán aj pri spodnej ploche. A aby sme zase nemuseli opakovať funkciu pomocou ikoniek, stačí, ak stlačíme práve tlačítko. Radius nám ostáva 3 mm. Vyberieme hrany. A potvrdíme pravým tlačítkom. Keď toto máme hotové, vytvorili sme si vlastne iba polku našej fontánky. Môžeme si ju odzrkadliť na druhú stranu, čiže pomocou funkcie zrkadliť alebo mirror, pomocou koncového bodu odzrkadlíme na druhú stranu. Keď si prepneme do renderovacieho módu, vidíme, ako približne bude vyzerať naša fontánka. V našej fontánke ešte chýba podstavec a vnútorná výplň. Vnútornú výplň vyrobíme úplne jednoducho pomocou Surface a od horného okraja po spodný okraj vnútorný vytvorila sa nám Surface, ktorú zapustíme smerom dovnútra pomocou funkcie Move alebo potiahnutím. Teraz si robíme pomocou funkcie Move o 25 mm. Potvrdíme pravým tlačítkom a perspektívny pohľad si zmeníme na Shaded. Ďalším krokom je vyrezanie týchto spodných prečnielkov. Robíme to jednoducho, pomocou funkcie Box si vytvoríme box, ktorý sa nám vojde dovnútra do tohto výrezku. Posunieme si ho tak, aby spolu prečnieval len tento prečnielok do tohto boxu. Pomocou funkcie Boolean Difference z týchto dvoch boxov održeme tento malý, ale keďže vieme, že to isté budeme robiť na druhej strane, tento box si odzrkadlíme cez stred na druhú stranu. Označíme si veľké boxy, berieme funkciu Boolean Difference, označíme malé boxy, potvrdíme pravým tlačítkom. Vidíme, že presah, to čo sme nechceli, nám vyrezalo. Skontrolovať si to môžeme v renderovanom pohľade. To isté na druhej strane. Taktiež si na druhú stranu nakopírujeme túto plochu pomocou Mirror, Meet. Máme na jednej a na druhej ploche. Chýba nám ešte stojan sem dole. Vytvoríme pomocou funkcie Box z jednej hrany k druhej hrane a ľubovoľne ako chceme, alebo 100 mm posunieme o 100 mm smerom nadol. Vytvorili sme si nejaký podstavec, na ktorom to bude stáť, aby to nebolo priamo na zemi. Môžeme si prepnúť do renderovaného pohľadu, pozrieme sa, ako to vyzerá. Ešte stále nie sme hotoví. Teraz si vytvoríme tu vo vnútri misu, kde sa bude vlastne zachytávať voda. Funkciou Paraboloid si zo stredu
berieme smer, ktorým a hĺbku, ako chceme, aby bol veľký ten paraboloid. A veľkosť, pokiaľ bude smerovať, aký bude mať asi veľký rádius paraboloid. Vidíme, to je náš paraboloid. Vieme, že bude opačne orientovaný, čiže bude orientovaný smerom dovnútra. Pomocou funkcie mirror vypneme si copy, aby nám hornú kópiu vymazalo. Odzrkadlíme smerom nadol a posunieme tak, ako nám vyhovuje. Dáme si zobrazenie na celú plochu. Ako ďalšie vytvoríme tu na boku taký gombík, ktorým vlastne spúšťame vodu. Robíme to pomocou funkcie valec, ale najskôr tube. Vezmeme si nejaký bod v strede, vytvoríme si tube s polomerom 15 mm a vonkajším 18 mm a vysoký 10 mm. Toto je náš. A dáme si ho približne tak nízko, ako chceme. Niekde tu. Zaoblíme jeho hrany. Pomocou radiusu 1,3. A pomocou funkcie cylinder alebo valec tvoríme valec zo stredu po okraj až dovnútra. Jemne ho povyťahneme tak, aby vytrčal a jeho hrany skosíme o 2,5 mm. Pomocou funkcie Variable Radius Fillet zadáme 2,5 mm, potvrdíme Entrom, označíme hranu, potvrdíme pravým tlačítkom, keď sa nám pozdáva, potvrdíme pravým tlačítkom. Čiže máme tu taký gombiček. Označíme a zasunieme do plochy tak, aby sa nám to pozdávalo ako gombík. Takýto istý aj na druhej strane, preto si označím tieto objekty a skopírujem ich pomocou funkcie mirror. Na druhú stranu, tak ako je na tejto strane, je aj na tejto. Toto je fontánka na pitie, ktorú sme si práve vymodelovali. Prajem vám veľa úspechov.